Hostka, kterou přivítáme teď tady s námi, rozhodně není poprvé. Já zdravím Editu Sabolovou. Dobrý den, Edito, slyšíme se? Dobrý den, prajem. Doufám, že mě počujete dobře. Slyšíme vás výborně, vidíme vás výborně. Já připomenu, že Edita působí už víc než 20 let ve společnosti Mary Kay. V roce 2000 zakládala Edita pobočku na Slovensku, tu pobočku tedy vyvede, a v dubnu roku 2019 se stala generální ředitelkou Mary Kay pro Česko a Slovensko. Ta pobočka pod vedením Edity dosáhla skutečně celé řady úspěchů. Můžu připomenout třeba Evropský pohár za nejlepší hospodářské výsledky. A dokonce i v tom loňském roce, přes všechny ty lockdowny, tak se ta pobočka dokázala velmi rychle přetransformovat do online prostředí a v říjnu dosáhnout historických prodejů. Takže Edito, gratulujeme, to je první věc. A ta druhá, mikrofon je váš. Ďakujem veľmi pekne ešte raz a som veľmi rada, že môžeme byť súčasťou takto fantastických projektov, ako je Equal Pay Day, a za seba ako zastupujúcu spoločnosť Mary Kay vo funkcii generálnej riaditeľky je pre mňa skutočne veľká česť, že práve či už spoločnosť Mary Kay, ktorá má v absolútne základnej filozofii podporu žien, pretože naša zakladateľka pani Mary Kay založila túto spoločnosť na podporu žien, aby dala tú príležitosť budovania si kariéry ženám, tak práve aj toto obdobie nám ešte väčšiu šancu alebo platformu dáva na to, aby sme urobili možno neoskúšané veci, ale aby sme tieto základné princípy našej spoločnosti dali. A tie výsledky, ktoré už boli spomenuté, sú len toho dôkazom, že napriek celej situácii, ktorú sme tu zažili s pandémiou a dala nám teda ako fakt zabrať, tak sa nám darí mať výborné výsledky a tým pádom nachádzame riešenia, ktoré nie sú ľahké, pretože si vyžadujú kompletne preorganizáciu celej spoločnosti, ale majú ten efekt. Ale v každom prípade dovolte mi trošička začať tak celkovo s týmito projektami, pretože Mary Kay nie len u nás v Čechách a na Slovensku, ale aj celosvetovo a globálne je súčasťou a dokonca je signatárom obrovského globálneho projektu Women Empowerment Principles, možno niektorí to poznáte s krátkou WEPS, a ja som veľmi šťastná, že práve Mary Kay je súčasťou takto fantastických projektov. A ako som už spomenula, v našich základných princípoch je nájsť spôsob a formu, ako sa priblížime ženám a ponúknuť im príležitosť spolupracovať s nami vo forme podnikania s Mary Kay. Takže my tie ženy máme, dá sa povedať, v našej firemnej DNA, ale o to viac bolo a hlavne pre mňa cítiť tú obrovskú zodpovednosť, kedy áno, síce som 20 rokov v spoločnosti, 2 roky na tejto funkcii, zodpovedám za dve krajiny, ale pred rokom sme sa dostali do situácie, kedy každá jedna spoločnosť zo dňa na deň absolútne nepripravení, sme sa dostali pred obrovskú situáciu a otáznik, ako ďalej. A ja by som tomuto chcela troška venovať čas, lebo možno je to aj v nejakých momentoch inšpirujúce pre vás, čo sme urobili, ako sa nám niektoré veci podarili zmeniť, naopak, z čoho sme sa ponaučili a aj do budúcna, v čom budeme pokračovať. Takže pandémia nás zo dňa na deň nechala na home office. Ja mám taktiež dvoch synov, síce už veľkých, manžela, ale tým, že mám na starosti dve krajiny, takže pre mňa bolo úplne bežné sa v priebehu týždňa presúvať medzi Prahou, Bratislavou, medzi dvoma officemi, celá rodina je teda v Bratislave, ale napriek tomu pracovný týždeň tráviť v Prahe, a zo dňa na deň sme ostali úplne zastavení, loknutí, a museli sme hľadať riešenia, ako ďalej, nielen v rámci rodiny, ale pochopiteľne v rámci celej spoločnosti. A
keďže aj zamestnanci našej spoločnosti nie v takej veľkej miere využívali home office, aby sme zo dňa na deň boli schopní zabezpečiť toto fungovanie, tak sme sa museli v prvom rade absolútne postaviť tejto danej situácii a každého nechať doma pracovať home office, ale teraz musím povedať, že aj zákaznícky servis, aj čokoľvek, nie je to jednoduché technické vybavenie, takže v priebehu veľmi krátkej doby sme toto museli vyriešiť, ale primárne tam bola tá obrovská zodpovednosť. Zodpovednosť voči 27 tisíc kozmetickým poradkyniam, ktoré sú nezávislé, ale spolupracujú s nami, pretože tieto dámy finančne prispievajú do ich rodín, majú svoje podnikanie a my, keďže sme spoločnosť pre ženy a oni majú svoje klientky, tak sa celý tento model fungovania rieši a vždy konal v takej face-to-face podobe. To znamená, tá blízkosť či už zákazníčky, alebo aj dám, ktoré spolupracujú, je, dá sa povedať, na absolútne jednom poriadku. A toto zrazu nebolo a museli sme si s tým pomôcť v rámci zodpovednosti voči zachovaniu alebo nájdeniu riešenia pre zachovanie tohoto celého biznis modelu. Takže online prostredie nie len na zabezpečenie fungovania spoločnosti pre zamestnancov vytvoriť absolútne na 100% home office, ale taktiež ako oni, naše nezávislé kozmetické poradky, nebudú môcť byť v kontakte so svojimi zákazníčkami. Ale to všetko popri tom, že každá jedna musí čeliť tej istej situácii. Deti, áno, už tu bolo spomenuté varenie a celá rodina a popri tom všetkom aj podnikanie a v prípade našich zamestnancov a zamestnankyň určite taktiež ich stránku. Dá sa povedať, z jedného dňa na druhý sme, a bolo nám veľmi jasné, že jediná funkčná platforma je online platforma, takže možno ešte rok a pol dozadu, keby sme si dnešnú platformu Zoom tým spomenuli, tak nikomu to nič nepovie, dnes je to veľmi používané, ale čo sa nám osvedčilo, veľmi rýchle edukovať všetky tieto naše nezávislé kozmetické poradkyne na to, aby boli schopné používať túto digitálnu platformu, aby ich využívali na podporu svojho biznisu. A ak len spomeniem toľko, že aj náš pracovný čas, ktorý áno, je v väčšine home office-ovo riešený, tak sa v mnohých prípadoch práve kvôli tomuto online prostrediu presunul aj do štúdií, kde sa nám podarilo do online prostredia dať všetky školenia pre tieto dámy, ktoré vždy boli, že sme sa stretli takisto jak táto konferencia s obrovským počtom našich nezávislých kozmetických poradkyň, veškeré konferencie a všetko to zrazu zostalo na tejto digitálnej platforme. Takže veľmi výrazne sa nám zmenil ako každému pracovný deň, veľmi výrazne sa nám zmenilo fungovanie, ale o to máme väčšiu radosť, že sa nám podaril nájsť spôsob, akým budeme aj ďalej fungovať a dovolím si tvrdiť, že má to svoje aj pozitíva, ale už dnes vidíme pochopiteľne obrovskú absenciu tých sociálnych vzťahov, že sa nemôžeme stretávať, takže určite, keď túto dobu nejakým spôsobom a ja ani nechcem tvrdiť, že dáme do normálu, lebo sa nevrátime do toho normálu, ale bude to forma určite nejakej novej spolupráce, tak budeme využívať všetko to pozitívne, čo sme v tejto dobe sa naučili a to je to školenie a všetky tieto digitálne nástroje využívať preto, aby sme zostali v kontakte. A tu spomeniem len zaujímavé čísla, ktoré my sme hneď zistili, že kým sme mali tie naše školenia alebo konferencie alebo akýkoľvek kontakt naviazaný na face-to-face, tak dneska tým, že tie školenia či už nahráme a live streamujeme, alebo ich vysielame proste naživo a potom zaznamenávame, tak máme 10 až 20 násobne vyšší počet dám, ktoré sa môžu opätovne vrácať k týmto školeniam. A toto je niečo, čo je pre nás
kľúčové aj do budúcna, aby sme sa úplne nevrátili do toho starého fungovania, ale využívali to a nakombinovali to určite s spôsobom aj potom stretávania naživo, ktorý, keď sa nám situácia znormalizuje vo obidvoch krajinách, tak chceme sa k nej vrátiť. Troška sa ešte dotknem aj zamestnancov, aj home office-om, čo som už spomínala, že zo dňa na deň sme zostali a museli sme zabezpečiť, či už ich technické pripojenie, či už fungovanie, aby sme zabezpečili fungovanie celej našej spoločnosti a stále boli a pristupovali zodpovedne nielen k ich pracovným miestam, ale taktiež zodpovedne k našim nezávislým kozmetickým poradkynkám v záujme podpory a zachovania ich podnikania. Ale home office predtým bol z nejakej miery v rámci každodennej súčasti súčasťou práce, ale nebol v takej miere, ako teraz je pochopiteľne v extréme, každý je home office, ale už z tohoto, a dneska to tu už zaznelo niekoľkokrát, home office áno, ukázal nám, že je dobrý. Dokonca nám ukázal, že práve ženy sú tie, ktoré dokážu sklbiť tú prácu a byť ešte efektívnejšie. A ja teraz netvrdím, že je to ľahké, lebo tiež to zažívam, keď sú konferencie, školenia, pripojenie konferenskoly a do toho tam mám 5 dospelých ľudí, troška zo súkromia vrcholoví športovci, takže ani nie je jedno, čo varíte. Musíte tam čerstvo stále variť. Nie je to jednoduché, ale ženy majú tú úžasnú schopnosť nájsť tie riešenia a ak aj v tejto dobe nájdeme všetko to, čo nám táto doba a mnohokrát je považovaná alebo posudzovaná negatívne, ale ak sa na ňu pozrieme a nájdeme v nej tie príležitosti, tak zistíme, že jediná cesta je vystúpiť z tej zóny komfortu, nájsť ako možnosti nové, možno kreatívne riešenie. A ja to hovorím aj z tej mojej 20-ročnej skúsenosti, že tak, jak fungujeme teraz za posledný rok, sme nefungovali 20 rokov, ale dá sa to. Vyžaduje si to obrovskú obrovské či už 27 tisíc kozmetických poradkyň, ktoré, čo doma majú online vyučovanie, varenie, starať sa, zabezpečovať domácnosť, tak nájsť ten priestor, aby si to podnikanie svoje mohli ďalej udržať. A ja som veľmi ráda, že sa nám to darí takto spájať, ale nachádzať aj riešenia do budúcna, čo určite budeme využívať a ako som už spomenula, online školenia, online konferencie, potom v kombinácii. Ale troška ešte k zamestnancom späť. Tým, že sú všetci doma, tak určite pre nás je teraz veľmi dobré vidieť, ako sa dá a niektorí zamestnanci vo veľa väčšej miere využívajú home office, ale sú zároveň aj oveľa efektívnejší. Takže my sme sa trebárs aj na základe nejakej internej štúdie rozhodli znížiť kancelárske priestory, dokonca ich budeme do budúcna aj presťahovávať a už teraz máme úplne jasný, krásny saving, šetrenie, pretože nám z tej našej štúdie vyšlo, že až o 30% menšie priestory do budúcna budeme potrebovať, pretože pracovné miesta môžu byť zdieľané, tí zamestnanci môžu v krásnej kombinatorike dní sa striedať v kanceláriách. Nie je potrebné od pondelka do piatka byť fyzicky v kancelárii, ale popri tom nielen dosahovať efektivitu, ale ukázalo sa nám, že skutočne ešte efektívnejšie. A keď vnútornú spokojnosť, že veľmi, vidíme skutočne veľmi dobrý dopad, ak tie ženy môžu aj do budúcna vidieť tú vidinu, že budú môcť viac byť flexibilné v tej pracovnej svojej dobe, viac využívať home office, tak máme ešte väčšiu radosť, že prispievame k niečomu, čo je veľmi silné a je to v rámci našej filozofie na všetkých líniách podporiť tie ženy, že žena preto, aby mohla mať deti alebo keď má deti, sa nemusí vzdávať svojej kariéry, naopak môže si budovať svoje podnikanie aj vtedy, ak má takýto režim, takúto novú dobu a dá sa to krásne sklbiť. A áno, dnes fungujeme úplne inak,
chodíme viac do štúdií a streamujeme oveľa viac, než sme predtým sedeli na meetingoch, ale toto je tá nová doba, toto sú tie nové riešenia, ktoré každý z nás využíva na to, aby sme dokázali fungovať a v našom prípade som veľmi rada, pretože už vidíme prvé veľmi dobré výsledky aj na našich výsledkoch. Tak ďakujem veľmi pekne zatiaľ za taký ako prvý vstup, ktorý som vám chcela nazdieľať aj prostrednícom našich práve skúseností z tohoto obdobia. Kedy tomu ďakujeme? Asi zatleskáme? Určite zatleskáme, rozhodne zatleskáme. Já mám dotaz z publika, který mi vytanul na mysl, takže děkuju Barbaře Andělové za to, že mi tady čte myšlenky. A Barbara se ptá, Editka, změnila se vám věková skladba konzultantiek a klientiek po zavedení online platformiem? Ďakujem veľmi pekne, úžasná otázočka. Aj my sami sme si kladli otázku, či tá generácia, a teraz ja som veľmi šťastná, lebo máme obrovské zastúpenie mladej generácie, ktoré, buďme veľmi úprimné, tá digitálna platforma je pre nich takto ľahko zvládnutelná, ale či veková kategória zrelších, nádherných dám bude schopná sa tak veľmi rýchle prispôsobiť tejto novej digitálnej dobe, preto bolo pre nás absolútne kľúčové zaviesť veľmi rýchle školenia, ako využívať tú online podobu. A musím povedať, že áno, v nejakých momentoch sme zaznavelali trošička takú, hlavne teda v tej jarnej vlne pandémie, takú stagnáciu, že však to pominie a nemusím sa úplne na túto líniu digitálnej a online doby prispôsobovať, však prečkam nejak, ale ukázalo sa, že už v nej žijeme rok a nemáme už úplne jasno, kedy to skončí. Takže aj táto generácia potom nachádzala formy, ako si tú online dobu viac priblížiť a pre nás to bolo kľúčové veľmi rýchle urobiť na to dokonca školiacu platformu, kde si toto všetko dá. Treba spoviem vám konkrétny príklad, zaviedli sme digitálnu, alebo budeme zavádzať, ale zaviedli sme platformu, volá sa Linkerno, klikni a vzdelávaj sa prostredníctvom tejto platformy, ich učíme a dokonca digitálnu akadémiu sme vymysleli, aby sme tým, že nám ešte viac pomohli. A vrátim sa teda k tej vašej otázočke. Áno, majú obrovskú výhodu tie dámy, ktoré sú v tej digitálnej online dobe zbehnutejšie, takže tá mladá generácia ako fičí a skutočne dosahujú krásne výsledky, ale nemôžem tvrdiť, že sa nám výrazne kvôli teraz tejto pandémii zmenila veková kategória, pretože aj tie zrelšie dámy nachádzajú, pretože vidia, že je to jediná cesta, takže nachádzajú cestu. Takže výrazný výkyv nie je, ale áno, je to oveľa ľahšie pre tú mladú generáciu. Rito, moc děkujeme. Máme tady ještě jednu otázku v chatu. Jak vnímáte hlas žen ve veřejném prostoru? Chybí vám nějaká témata, o kterých se nemluví? Ja som veľmi rada, keď sa hovorí o ženách aj na verejnom priestore, keď ženy dostávajú priestor vystupovať nielen na konferenciách, ale zastávať aj tieto funkcie. A to práve aj z takého môjho vlastného presvedčenia a nastavenia. Nie som ale človek, ktorý by bol zástancom kvót, a to som na už mnohých platformách tu zdieľala, ale naopak dávať ten priestor ženám, aby mohli hovoriť o tomto probléme, aby tie ženy mali v oveľa väčšej miere možnosť zastávať aj vysoké funkcie. A tu áno, to, čo chýba a to, čo málo kedy hovoríme, je, že už v tých vrcholových funkciách veľmi veľakrát ženy majú strach, že nebudú vedieť sklobiť tú rodinu, tie deti, to materstvo s tou funkciou už vyššieho trebárs managementu a podobne. Netvrdím, že je to ľahké, pretože z vlastnej skúsenosti už s dospelými deťmi vám poviem, že si to vyžaduje obrovskú logistiku celej rodiny, ale ak tá žena chce, dá sa, a ja by som chcela, aby sa oveľa viac hovorilo o tom, ako sa to dá, aby sa na týchto platformách aj tieto témy zaraďovali, aby sme tým ženám dávali väčší priestor aj v nielen vyjadrovaní sa v názoroch, ale môcť byť zahrnuté do tých
najvyšších funkcií, aby sa tam mohli uchádzať o to, aby mohli rozhodovať o mnohých, možno aj závažnejších témach. A toto všetko na tej verejnosti treba dať, treba umožniť tým ženám, aby o tom hovorili. Žena má na to úplne iný názor, môžem vám posúdiť, ja mám doma teda samé mužské osadenstvo a niekedy ten ženský pohľad nie len, že je úplne iný, ale prináša tak nádherné riešenia aj v tejto dobe, kedy to nie je ľahké a hlavne pre ženu a klobúk dole, keď tá žena ráno proste musí sa online pripojiť na školu, lebo tam má dve malé deti, do toho variť a všetko toto sklbiť ešte s prácou, o to viac má predstavu, čo a ako by sa dalo. Len by som chcela vyzvať všetky ženy, aby sa nevzdávali svojej kariéry, aby sa nelakali toho, že aj vo vrcholovom manažmente majú svoje miesto, môžu byť zastúpené a áno, nech majú to sebavedomie predstúpiť a uchádzať sa o tieto miesta, lebo potom môžeme našim hlasom, našimi názormi ovplyvňovať názory väčšiny žien, a tým pádom prispievať k tomu, že aj na verejnosti, aj v našich dvoch republikách, ak teda hovoríme za ne, budú tieto myšlienky viac presadzované, ale budeme oveľa hlasnejšie, počuteľné. Ďakujeme moc a určite pleskáme, ďakujeme za tie slova. Ďakujeme, Edito, za to, že ste tady s námi byla a také za to, že spoločnosť Mary Kay je partnerem Equal Pay Day po celých tých 12 let. Celých těch 12 let je Mary Kay s námi. Takže ještě jednou velké díky Editě Sabolové, generální ředitelce Mary Kay Česko a Slovensko. Děkujeme. Děkujeme ještě raz velmi pěkně a je nám radostí podporovat ženy na akejkoľvek platforme. Krásný deň prajem a děkujeme velmi pěkně ještě raz a děkujeme aj ja osobně za tuto možnost. Děkujeme.